Milí televízni diváci, vítam vás pri ďalšej časti relácie Veštenie. Moje meno je Elizabeth. Ďalej dnes, v dnešnej časti by sme si ďalej vlastne prebrali ďalšie kartičky z tarotových kariet. V skrátkosti len tak zhrniem také najdôležitejšie veci, ktoré by sme mali vedieť. Začali sme vlastne rozoberať podrobnejšie každú jednu kartu tarotových kariet. Povedali sme si, že vlastne prvé, čo urobíme, keď si karty kúpime, teda v prvom rade si ich máme kúpiť sami, nemáme ich nikomu kupovať ako darček, pretože sme si už povedali, že vlastne je to o tom, že kartičky si vlastne kupujeme tak, aby k nám vlastne prehovárali. Pretože niekomu sa páčia takéto obrázky, niekomu sa páčia iné obrázky, niektorému sa páčia sítejšie farby, niektorému nie. Ako myslím človeku, tak preto si každý človek má kupovať tie karty sám. Zbytočne sa budete karty učiť, nejaký ich význam na spameť, pretože karty sú hlavne o intuícii. Interpret alebo človek, ktorý vlastne vykladá tarotové karty, tak ide tu hlavne teda o tú intuíciu. Nie je to výklad o tom, že sa naučíte význam nejakých tých kariet, každej jednej alebo neviem, polovice z nich. Ide tu hlavne o to, aby ste pri výklade čo v najvyššej miere vlastne používali svoju intuíciu. A tu, toto vlastne, čo si tu povieme, o každej jednej kartičke zvlášť, to je vlastne, to sú nejaké tie mantinely, ktoré sa treba pridržiavať, hej, aby sme veľmi neodbočili niekde. Povedali sme si, že vlastne, keď si už tú nejakú tú sadu, ktorá k nám proste nejak prehovára, ktorá nás proste oslovila v tom obchode, a tým pádom tá je pre nás tá správna, si donesieme domov, v prvom rade ju musíme teda očistiť. Sú rôzne techniky, ktoré sa používajú na čistenie kariet. Najviac používaná, alebo tá, ktorú teda používam ja, alebo ľudia, tak ktorých ja poznám, je vlastne tá, že si kúpime tú tarotovú sadu, dáme ju do nejakého pohára, alebo proste do nejakého priesvitnej nádoby sklenenej. Dovnútra dáme sviečku, nie, ten kahanček čajový, ale klasickú bielu konzumnú, alebo proste bielu sviečku, zapálime ju. Kartičky vlastne otočíme, alebo priložíme k tej nádobe čelom, vlastne ako by pozerali na ten oheň, a oviažeme to nejakou šnúrkou a vlastne necháme tú sviečku dohorieť. Keď sviečka dohorí, tak vlastne tie kartičky odviažeme a necháme 24 hodín na nejakej parapetnej doske alebo proste niekde po toho, ako je vonku počasie alebo ako máte možnosť, aby proste sa nabili nejakým tým slnečným žiarením a mesačným svitom. Veľa ľudí sa vlastne karty učí tak, že ráno si kartu vyloží, zamieša karty teda a vyloží si kartu dňa. Napíše si ju, alebo túto kartu si odloží nabok, proste aby do večera, alebo veľakrát zabudnete, akú ste si kartu teda ráno vyťahli ako kartu dňa. Tak túto kartu vlastne máme niekde bokom, alebo máme napísané, ktorá bola, a večer si vlastne veľa ľudí k tomu potom sadne, keď sa teda učia tie karty, a pozrie sa na tú kartu a povie si, čo z toho dňa vlastne bolo v tej karte, hej, alebo čo z tej karty sa stalo v dnešnom dni. Tak je najlepšie sa naučiť karty. Plus samozrejme, keď vyložíte nejaký výkladový vzorec, tak je tam vlastne tie kartičky okolo musia prehovárať to, že vlastne ty by si z tých kariet, ktoré sú v tom výkladnom vzorci, nejak, jak by som povedala, že si vyskladáte nejaký ten príbeh, hej? Vlastne musíte v tom vidieť nejaké súvislosti, niečo, hej? Niečo z niečoho vychádza a k niečomu speje. To je veľmi dôležité a najdôležitejšie je samozrejme nepoužívať pri tom, nejak nerozmýšľať pri tom, ale skôr jednať intuitívne. Povedali sme si, že každá sada tarotových kariet sa skladá z dvorných kariet. V dvorných kartách máme kráľovnu, kráľa, princeznu a princa. Sú to niekto to vykladá ako osoby staršie, mladšie od nás, chlapa, ženu. Hlavne ide o tarotových kariet, ktoré sú dvorné karty, ide hlavne o súbor vlastností. V podstate to sme si už povedali, ale v minulých častiach. Ja to len tak v podstate zhrniem tak do pár viet. Kráľ väčšinou je chlap, teda ktorý starší od nás, a ktorý je teda môže byť nejaký náš nadriadený, nejaká tá autorita. Kráľovná je väčšinou žena, teda osoba, ktorá je rovnaká ako my, alebo staršia od nás, a je to žena. A hlavne, hovorím, v každom jednom ide o povahové, charakterové vlastnosti.
páža, niekde princezna, podľa toho, akú sadu máte. Ide hlavne teda o ženu, ktorá je mladšia od nás, alebo rovnako stará od nás, alebo má rovnaké povahové vlastnosti ako my. A vďaka princeznám sa niečo teda rodí. Hej? Čiže môže princezna predstavovať aj nejakú začiatok nejakej aktivity, nejakú zmenu v našom živote. Čo sa týka princov, tak princovia sú v podstate, dajme tomu, že muži, ktorí sú rovnako starí ako my, alebo mladší od nás. Princezny a princové môžu predstavovať ešte naše deti, hej? By ste vedeli. Takže princ je väčšinou rovnako starý ako my, alebo mladší od nás a vlastne predstavuje takisto aj nejakú situáciu, nejaké klíma v podstate. A je to, ale hlavne teda ide o tie povahové vlastnosti, charakterové vlastnosti, ktoré sme si už povedali podrobne, a to dosť podrobne, teda v minulých častiach. Veľa ľuďom robí problém vykladať, alebo no, hlavne vykladať teda tieto dvorné karty. Je to veľmi dôležité. Ďalšou súčasťou každej tarotovej sady máte malú arkánu. Malá arkána je rozdelená, teda sme si už povedali, na 4, súbory pod nejaké podtituly malej arkány. Malá arkána sú v podstate nejaké malé tajomstvá, nejaké bežné situácie bežného dňa. Rozdelené je to do elementov. Elementy sme si tiež v minulých častiach dosť podrobne prebrali: oheň, voda, zem, vzduch. Sú očíslované od jednotky, čiže od začiatku niečoho. Jednotka stále, sme si prebrali aj numerológiu, čiže vieme už nejaký ten základ z každého proste niečo, hej, a treba si to pospájať v tých kartách od jednotky. Jednotka je v podstate začiatok niečoho, kde to je ešte vlastne neisté, nevieme. Hej. Je to nejaký prvotný impuls do desiatky, kde je vlastne ukončenie niečoho, ale nie je to ako také ukončenie, ale je to v podstate niečo, v podstate také, že ukončenie, ale začiatok alebo zrod niečoho nového, lebo vieme, že tam, kde niečo končí, sa niečo nové začína. Takže to by bolo k malej arkáne. No a v minulých častiach sme si začali už preberať postupne každú jednu kartu veľkej arkány. Povedali sme si, že veľká arkána sú vlastne veľké tajomstvá, sú nejaké veľké medzníky, sú vlastne situácie v našom živote, ktorými si každý jeden z nás musí prejsť. Sú to proste veci, ktoré si jednoducho musíme prežiť. Či je to dobré, či je to zlé, stále nás to niekam posunie. Je to v podstate, nie je to, by som povedala, veľká arkána nie je, že idete od 1, 2, 3, nie. Veľká arkána je taká špirála, po ktorej idete pomaličky hore, niekedy sa musíte vrátiť späť, hej, proste. Každá jedna, alebo teda karty veľkých arkán, a takisto aj malých arkán, majú v sebe, samozrejme musíte spojiť, keď chcete vedieť poriadne význam karty, musíte poznať, spojiť teda si to číslo. To sme si už povedali a ešte sa k tomu tak akože vrátime trošku. Väčšina tarotových kariet malej arkány aj veľkej arkány má v sebe znamenia. Čiže v každej jednej karte máte buď to ešte znamenie, ktoré je súčasťou tej karty, významu tej karty, hej? A plus je tam planéta. Pri každej jednej karte, veľkej aj malej arkány, si to rozoberieme. Aké má znamenie, pod vplyvom aké planéty, aké to čísielko je, a plus k tomu ešte máme samozrejme element, hej, pri malej arkáne. To je veľmi dôležité si uvedomiť. Takže v minulej časti sme si naposledy prebrali číslo 6, to je v tarotových sadách, väčšinou sa tá karta volá zamilovaní alebo milenci. Dnes, v dnešnej časti začneme, ale budeme teda pokračovať tou malou školou tarotu, ktorú som nazvala, a je to číslo 7. Je to voz. Súčasťou karty voz je vlastne pod patronátom znamenia raka. Znamenie raka vieme, len tak vo všeobecnosti vám to poviem zatiaľ. Potom v ďalších častiach sa budeme trošku viac venovať tým znameniam aj tým planetám. Rak patrí do elementu teda vody, to vieme, a rak je v podstate niekto, kto je veľmi citlivý, až precitlivý, ale samozrejme, lebo sme si rozbrali ešte elementy, to by ste mali už trošku vedieť, tak ovládať. A pre raka ako vodné znamenie, pre ňoho je prioritou rodina. Rak je veľmi zaťažený na svoju rodinu a predstavuje, a u raka je, ako nie že problém, ale u raka je vlastne tá vec taká veľmi dôležitá alebo tak pozdvihnutá, že rak je človek, ktorý v podstate chce si prerobiť tú svoju rodinu, ktorú si zakladá, na obraz tej rodiny, ktorú mal predtým. Hej, čiže v prostredí, v ktorom vyrástal. Hej. On bude v podstate spokojný len vtedy,
keď bude jeho rodina spokojná a tá rodina, alebo tá spokojnosť, alebo tá atmosféra tej rodiny, on bude chcieť, aby bola taká, v akej teda vyrástal. Hej? Väčšinou na tejto karte, na väčšinou teda tarotových kartách, máte zobrazeného bozataja, čiže človeka, ktorý vlastne riadi dve kone. Jeden kon je väčšinou biely, druhý kon je väčšinou tmavý. U tejto karty je to pohyblivá karta. U tejto karty je dosť dôležité, hlavne teraz si uvedomme, že je to o pohybe, hej. A je to, buď to, môže to byť o tom, lebo vidíte, aj na tejto karte máte jeden kon sa pozerá do jednej strany, ako keby išiel, druhý kon ide ako keby do druhej strany, hej. A tým pádom, no ako môžete sa pohnúť z miesta, keď vám jeden kon do jednej strany, druhý do druhej strany. Je to, treba si uvedomiť, že v každej karte je skryté aj pozitívny, aj negatívny pohľad na nejakú situáciu, hej. Čiže táto karta v podstate, keď tak len tak akože bez toho, že by ste niečo o nej vedeli, si zoberiete, tak je to vlastne o tom, že táto karta buď v jednoduchosti môže znamenať to, že sa niekde hrniete, alebo to, že stagnujete. Že sa proste nehybete, že stojíte vo svojom živote. No, teraz poďme podrobnejšie na tú kartičku. Tak v podstate v pozitívnej stránke táto karta znamená nový začiatok, znamená životnú križovátku. Znamená to, že vlastne prišiel čas, keby ste sa mali pohnúť vpred. Proste ukončiť niečo, čo je neperspektívne, ukončiť niečo, čo už dávno neexistuje, len vy sa to snažíte umelo proste udržiavať a ísť odvážne, aj keď do nejakého nevyhnutného sporu, hej. Je to, táto karta môže predstavovať situáciu, kedy vás karty nabadajú k tomu, že si máte dať život do poriadku. Že niečo vo vašom živote, preto hovorím aj stále, opakujem, treba si všimať okolité karty, o čom to je, hej. Že treba vlastne dať si život do poriadku a opustiť staré nejaké zabehnuté koleje, ktoré proste už nie sú nevyhnutné. Proste táto karta takisto môže poukazovať na to, že treba uzatvoriť nejakú kapitolu v našom živote, ktorá už je, alebo zrušiť nejaké nefunkčné vzťahy. Lebo rak je o, vieme, že je element vody a tá je o citoch, aj o vzťahoch, hej? Rak je o vzťahoch. Čiže možno predstavuje tá karta, že treba ukončiť niečo, nejaký vzťah, ktorý už dávno teda nie je funkčný, hej? Ale takisto, lebo vieme, že rak je človek, ktorý alebo element vody, lebo raka sme si ešte tak nepreberali ako znamenie, ale keď si vezmete element vody je ten, ktorý sa necháva využívať, hej. Čiže táto karta môže predstavovať to, že treba sa si uvedomiť, že kde sú hranice, hej. Čo všetko znesieme, čo sme schopní sa my obetovať, aby bol niekto iný spokojný pre blaho iných. V podstate, áno. A tak je to takisto, môže byť, že si máme vlastne urovnať nejaké naše túžby alebo to, čo my chceme, nie v rámci okolia, ale vo vnútri v nás. Ako keby sme boli nejaký plný nejakých rozporov, táto karta to môže teda predstavovať. A treba si uvedomiť, že táto karta teda poukazuje aj na to, že treba si uvedomiť, že nie sú hranice nejaké, hej. Hranice sú len naše hranice, ktoré si my vybudujeme v našej hlave. A kde ich posunieme, čo s nimi spravíme, či ich nejak zbúrame, to sme, alebo záleží teda v prvom rade na nás. Ako som už povedala, v prvom rade ide o toho človeka, ktorý riadi ten voz. V niektorých tarotových sadách sa táto karta nevolá teda voz, ale vozataj, alebo teda človek, ktorý riadi ten voz, hej. A toto je veľmi dôležité, hej. Aby človek vlastne mal pod kontrolou niečo, čo on riadi, hej. Lebo na tejto karte vidíme, že tomto veľmi ten človek pod kontrolou nemá, keďže ho tie kone v podstate nejak nepočúvajú, hej. Čiže to je veľmi dôležitá súčasť tejto karty, preto som vám rovno na začiatku to povedala. A treba v podstate si pri tejto karte uvedomiť, že treba keby tie opraty, hej, tých koňov alebo toho svojho života uchopiť do svojich vlastných rúk a nechať sa proste tým životom nejak len vláčiť alebo robiť proste len niečo, čo nám niekto iný prikáže. Ten život treba si uvedomiť pri tejto karte, že je hlavne teda o nás, hej. Keď si vezmeme, aký môže byť teda príklad pri výklade, hej. Táto karta nás môže v podstate poukazovať na to, že vlastne, aby sme sa rozhodovali, kade v svojom živote pôjdeme. Či sme spokojní so svojím životom.
A treba sa rozhodovať podľa okolností. Treba sa rozhodovať teda nie urýchlene a proste nejak zbrklo, hej? Ale lebo potom, keď sa rozhodneme zbrklo a niečo spravíme pod vplyvom niečoho, hej, že si to neuvedomíme, že rýchlo budeme jednať, tak potom budeme musieť znášať následky. Hej? Čiže netreba jednať nejak ukvapenie, treba si všetko premyslieť, zvážiť čo pre a proti a tak sa vydať na tú svoju cestu. Teda, hej? Ale už pokiaľ sa rozhodneme, že chceme ísť tou cestou, že toto je pre nás to správne, že už nechceme proste, hej, robiť stále niečo pre niekoho iného, ale sme sa rozhodli teda, že už budeme si žiť svoj vlastný život, tak treba ísť do toho so všetkým. Hej, proste nebrať ohľad už proste na dôsledky, ale ísť si proste za tým svojim cieľom, ktorý sme si teda akože niekde v diaľke vidíme. Pokiaľ cítime, že nie sme spokojní v našom živote, treba urobiť tú zmenu. Táto karta poukazuje hlavne na zmeny v živote. Jakoby kopnúť do niečoho, alebo odstrániť z cesty niečo, čo už je nefunkčné, zhnité, proste odstrániť to, zbaviť sa toho. Hej, táto karta poukazuje hlavne na takéto veci. A takisto poukazuje na to, že treba si uvedomiť, že či sme si vedomi toho, kam kráčame. Môže poukazovať na to, že proste svoj život nemáme vo vlastných rukách a ideme proste niekde do neznáma. Takisto každá karta, samozrejme aj táto karta, má svoju negatívnu stránku a táto karta môže predstavovať nejaký chaos, nejakú neusporiadanú, nejakú životnú situáciu, hej. Takisto môže poukazovať to, že nejdeme za niečím, po čom túžime. A vďaka tomu sme veľmi sklamaní, stagnujeme, áno. Môže poukazovať to, že vlastne prešlapujeme na mieste. Hlavne teda poukazuje táto karta na stagnáciu, na nehybnosť, ako som povedala, bo táto je prvá karta z tých hybných kart, ktorá predstavuje niečo, že proste treba konať, hej. A buď to sa to koná, sa to deje, alebo sa to nekoná, hej, my stojíme proste. Takisto môže poukazovať na to, že si nejdeme za hlasom svojho vnútra, hej? Že robíme stále niečo pre niekoho iného, nie preto, aby sme im boli spokojní, ale aby bol spokojný teda niekto iný. Takisto môže predstavovať nejakú opustenosť alebo odlúčenie od našich blízkych. Môže predstavovať takisto hádavosť, hašterivosť v rámci rodiny teda, hej? Môže predstavovať nejaké zbytočné spory s blízkymi ľuďmi, hej? A takisto môže predstavovať aj nejaké presadzovanie alebo samopresadzovanie za každú cenu. Čo týka astrológie, tak už sme si povedali, že vlastne karta je priradená znameniu raka. Celý tento vlastne ten náš jednoduchý tarotový, by som povedala, kurz, hej, základná tarotová škola, ktorú som ja nazvala, je postavená na kartách Crowleyho, na tarotu teda Crowleyho, a v tejto tarotovej sade je vlastne zobrazený ten vozataj, alebo ten človek, ktorý riadi ten voz, je zobrazený ako človek a na svojom brnení má vlastne znamenie raka. Hej, čiže má na sebe brnenie, ako je bojovník, a na brnení má znamenie raka. Rak veľmi býva citlivý a zraniteľný a rodina je pre ňoho na prvom mieste. Hej. Hovorí sa, že keď chcete rakovi ublížiť, šahnite mu proste na rodinu. Pre raka je, hovorím, som na začiatku povedala, je to priorita, je tá rodina, hej. A tak vlastne raka zničíte, hej. Tak sa to vraví. Pre raka je rodina symbolom šťastia, symbolom prosperity, symbolom spokojnosti, bezpečia. A niekedy si rak svojich blízkych ľudí k sebe proste pripútava a stáva sa na nich proste závislým. Rak ochotne chce pomôcť, hej, čo týka astrológie tejto karty. Rak chce ochotne pomôcť slabším, ale takisto v negatívnej stránke môže mať nejaké sklony k nejakému citovému vydieraniu. Hej, to sme si už povedali pri elemente vody. Podobne ako vlastne ten človek, ktorý riadi ten voz, hej, môže rak
robiť niečo, v podstate na tom brnení toho raka, všetko kladie vlastne na záujmy svojej rodiny, hej? A na základe toho, čo chcú od neho, alebo čo si oni predstavujú, teda jeho najbližší tá rodina, tak robí rozhodnutia, hej? Ale tie rozhodnutia nie sú v súlade s jeho vnútrom, hej? Lebo sme si povedali, že rak robí hlavne niečo pre rodinu, pre svojich blízkych a on je potom nespokojný, hej? A tu vlastne hrozí nejaké to nebezpečie u tejto karty alebo u tohto znamenia teda, že niekedy neskôr v živote zistí, že nežije svoj život, ale žije v podstate nejaký, by som povedala, že život niekoho iného. Žije hlavne teda život svojich najbližších, svojej rodiny, všetko robí pre svoju rodinu, všetko robí pre svojich najbližších a potom si uvedomí, že vlastne neprežil život tak, ako chcel žiť on, ale ako chceli jeho najbližší a zistí, že vlastne nie je tak spokojný, ale to príde potom až časom. Čo týka numerológie, tak vlastne sedmička je druhým testom nejakej životoschopnosti niečoho, hej, toho, čo sme vytvorili. Môže ísť o nejaké zásadné rozhodnutie, hej, alebo zmenu. To sme si už povedali, že táto karta predstavuje v podstate životné rozhodnutie, životnú križovatku alebo nejakú zmenu, veľmi dôležitú v našom živote, hej. A môže predstavovať táto karta, alebo tá sedmička predstavuje aj nejaké bolestivé procesy, u ktorých v podstate budeme potrebovať podporu našich najbližších, aj našej rodiny v podstate. Ľudia so životným číslom 7 bývajú väčšinou nejakí hľadači, ktorí hľadajú svoju vlastnú cestu, svoju životnú pravdu v podstate. Pre svoje väčšie otázky ostalo sa pýtajú prečo, hej? Majú pocit, že sú odniekiaľ vylúčení, že nemajú pevnú vôľu alebo nemajú pevnú pôdu pod nohami, to je ich pocit. Výzvou vlastne pre týchto ľudí, ktoré majú životné číslo 7, je obrátiť sa do svojho vnútra a tam hľadať odpovede, čo vlastne chcem v podstate, hej? Čo týka vývojových súvislostí, tak vývojové súvislosti, čo týka sedmičky, tak v štyrke, to sme si povedali, to je cisár, išlo o stabilitu, o istotu, o nejaké povinnosti, o proste presne zaškatulkovanie niečoho, proste nejaké zabehnuté kolaje, hej. V peťke sme sa v podstate oslobodili, to bola tá viera, alebo kňaz, veľkňaz karta. V peťke sme sa v podstate oslobodili od nejakých ťažko vybudovaných nejakých štruktúr, ktoré boli čísla 4, hej, od nejakých istot. V šestke, to bola taká tá zamilovaní alebo milenci, sme sa museli urobiť nejaké rozhodnutie, hej, prehodnotili sme niečo. A sedmička vlastne pre nás chce, aby sme sa vydali na tú správnu cestu v súladu s našim vnútrom. Čiže hej, sedmička je v podstate nejaký test našej životoschopnosti a test vlastne, či sme schopní ísť za tým, čo chceme my a ukončiť niečo, čo je nefunkčné v podstate. No tu máme trošku takú tú zmenu, hej, ako som vám hovorila, že niekde je osmička ako spravodlivosť a niekde je osmička ako jedenástka. Je vymenená proste karta spravodlivosti a karta sily. Ja na tejto mojej tarotovej karte mám spravodlivosť ako jedenástku, ale a my, ako som si už povedala, celý tento vlastne rýchlo kurz nejakej tarotovej školy alebo také niečo, aj som to nazvala, ideme podľa kariet, tarotových kariet, Crowleyho kariet, tarotovej sady a on má vlastne spravodlivosť alebo vyrovnanie, túto kartu, pod číslom 8. Čiže budeme to tak brať, hej? Budeme to rešpektovať. Takže máme tu číslo spravodlivosť, číslo 8. Karta spravodlivosti súčasťou tejto karty a na väčšine teda tarotových sád sú zobrazené vlastne váhy, lebo súčasťou tejto karty je znamenie váh. Je to vzdušné znamenie, je to znamenie váh. Táto karta v podstate predstavuje, som povedala tak v skratke, jedná sa o nej, v nej teda aj o medziľudské vzťahy, to je jedna vec, znamenie váh je teda o hľadaní absolútnej pravdy v medziľudských vzťahoch. Vieme, že váhy ako také, ako váhy, myslím ako
nie ako znamenie, ale ako váha, normálne keď niečo vážime, tak vlastne ide o to, aby tie bolo niečo vyrovnané, hej, ako toľko ako dáme na pravej strane, dáme na ľavú stranu, aby boli misky váh v podstate tak, ako majú byť. Takže pozitívnou stránkou tejto karty, čo týka spravodlivosti a čísla 8, je v podstate rovnováha, je sústredenie sa na niečo. Znamená, takisto môže predstavovať nejaký vnútorný kľud. Môže predstavovať výkyvy hore a dole. A to je jedno, čo sa týka, či sú teda to výkyvy nálad, výkyvy vzťahov, výkyvy našej energie. Hej. Jeden deň bez energie, druhý deň nevieme čo so sebou. Proste takisto môže predstavovať nejaké hodnotenie v našom živote, že proste niečo hodnotíme, zvažujeme, hej, lebo sú to váhy, v podstate vážime niečo, zvažujeme, rozmýšľame nad niečím, hej, lebo vieme, že váhy sú element vzduchu, čiže tam je to o rozmýšľaní nad niečím. Rozmýšľaní, hlavne teda váhy, sú teda o rozmýšľaní nad medziľudskými vzťahmi. Takisto môže predstavovať samozrejme harmonický vzťah, táto karta môže predstavovať životné výkyvy hore a dole. Môže takisto predstavovať to vlastne nejaké súdne spory. Môže predstavovať spory v rámci rodiny nejaké. Môže predstavovať nejaké úradné záležitosti táto kartička. A aj zmluvy teda, alebo nejaké čestné dohody. A takisto môže predstavovať aj nejaké postavenie v spoločnosti alebo nejaké spoločenské, predstavovať nejaké spoločenské aktivity táto karta. A povedala som, že tento kurz je v podstate, alebo táto škola, malá škola tarotu je postavená na Crowleyho tarote, hej? Čiže na karte Crowleyho tarote je v podstate zobrazená žena, ktorá má samozrejme zaviazané oči. Ono na každej karte spravodlivosti. Alebo, neviem, ako sa u vás volá tá kartička, ale spravodlivosti majú tie ženy alebo tie postavy, ktoré sú vyobrazené na tých kartách, v podstate zaviazané oči. A je to preto, vlastne, aby sa nedali ovplyvniť nejakou situáciou alebo nejakým človekom, hej? A aby videli, teda aby vnímali, lebo vieme, že keď je niekto, ja neviem, nevidí, tak má skôr vyvinuté aj tie ostatné zmysly, hej? Čiže nie je ovplyvnený tým, ako niekto vyzerá, alebo nie je ovplyvnený tým pohľadom na nejakú situáciu, ale jedna na základe svojho vnútra. No, takže, a táto žena vlastne na tejto karte Crowleyho je vyobrazená, má zaviazané samozrejme oči a špičky svojich nôh má na špičke meča, hej? Hľadá v podstate absolútnu pravdu, absolútnu spravodlivosť. A hľadá ju hlavne teda vo svojom vnútri. Stačí jedna v podstate nejaká rušivý moment, alebo niečo ju vyruší, hej? Nerušivá myšlienka a hneď je po rovnováhe, hej? Proste stačí niečo. Tu na to máte takisto zobrazené, preto je to súčasťou tejto karty. Sú je znamenie váh. Hej? Lebo treba všetko, vieme, že v živote sa musíme snažiť, aby bolo všetko tak vyrovnané. Nemôže jedna miska váh byť proste dole, druhá hore. Nie je to tak správne. Stále to byť, musíme sa snažiť, aby to bolo nejak proste rovnocenné. A to je jedno, čoho sa to týka. Ale táto karta teda poukazuje na to, hlavne, že teda, že nejde o to, alebo nesmieme do nekonečna premýšľať a nejednať, lebo váhy sú, alebo element vzduchu je teda hlavne o premýšľaní a o nejednaní, hej, to sme si povedali, preto je súčasťou každej karty a preto súčasťou toho, aby sme vedeli veľmi dobre, ako vykladať tarotové karty, je, aby sme proste ovládali elementy. Základom každej jednej tarotovej karty, tarotovej sády, základom dobrého vykladača tarotu je, aby ovládal elementy. A vlastne preto ide o to, aby sme do nekonečna len nepremýšľali, ale treba aj jednať, hej, rozhodnúť sa, popremýšľať, samozrejme, je to znamenie váh, popremýšľať, ale potom jednať, hej. A k tomu vlastne je tam ten meč na tej karte, aby sa rozhodla, teda tá osoba, múdro a spravodlivo. Keď si vezmeme, že jak to môže byť napríklad príklad pri výklade, hej, tak znamená, môže znamenať, aby sme neposudzovali a nehodnotili, hej, a každý, aby sme si uvedomili v podstate, že každý človek, každý z nás má právo na svoju vlastnú pravdu, na svoj vlastný názor. Výkyvy hore a dole sú v podstate nejakou bežnou súčasťou bežného života, hej.
treba, poukazuje na to, že treba prijať aj svoje problémy, lebo sú neoddeliteľnou súčasťou. A treba si uvedomiť, že vlastne nemôže stále byť len deň, lebo keby bol stále len deň, nebola by noc, neuvedomili by sme si to vlastne, že nemôže byť v podstate stále len dobre, hej, nemôže byť stále len slnko, preto by sme si ho nevážili, preto musia prísť raz mraky, raz musí pršať, proste treba si uvedomiť, že v živote nie je všetko tak, ako chceme my, a podľa, ale všetko nie je nejaké cyklické, by som povedala, hej. Treba si uvedomiť, že všetko, čo nám život prináša, má nejaký účel a je to riadené v podstate nejakou vyššou spravodlivosťou, nie tou našou. To si treba uvedomiť teda, hej, tou pozemskou, ľudskou. Takisto, keď si vezmeme, aký to môže mať význam pri výklade, takisto to môže byť výzva k nejakému rozhodnutiu, aby sme urobili, hej. Môže poukazovať na to, že dosť bolo zvažovania a treba jednať, hej. Treba proste, už sme dosť premyšľali, je čas niečo teda jednať, hej. Alebo môže to byť výzva k nejakému urovnaniu medziľudských vzťahov, lebo sme si povedali, že je teda to hlavne o znamení váh a váhy sú o medziľudských teda vzťahoch. Takisto môže to poukazovať na to, aby sme si našli nejakú rovnováhu vo vzťahoch. A to je jedno, či to sú pracovné, medziľudské, partnerské. Takisto môže to byť poukazovať na nejakú potrebu vysporiadať sa s nejakými rozhodnutiami, ktoré sme urobili vlastne už v minulosti. A môže to byť teda veľmi, veľmi dávno. Hej. Je to tarotová karta Veľkej arkány, čiže to môže byť veľmi, veľmi dávno už. Tak ako každá kartička, v podstate aj karta spravodlivosti má svoju negatívnu stránku a takisto môže ísť napríklad o prílišné hodnotenie niekoho alebo nejakej situácie, prílišné posudzovanie. Takisto môže poukazovať na nejaké životné extrémy, hej, ktoré proste, lebo karta poukazuje na nejakú rovnováhu v niečom. A keď si vezmete, že v pozitívnej stránke je to teda rovnováha, tak samozrejme v negatívnej stránke to musí byť, že niečo není v našom živote v poriadku, hej, že niečoho máme veľa, niečoho máme málo. Sú to proste životné extrémy. Môže poukazovať takisto nejaký právny problém táto karta, hej. Môže predstavovať na nejaké stretnutie s právom alebo s justíciou alebo s nejakými úradnými záležitosťami, úradnými miestami, hej. Môže takisto predstavovať nejakú pásť. Môže samozrejme predstavovať nespravodlivosť, hej. To už akože takisto nerozhodnosť, závislosť na niekom alebo na niečom. Môže predstavovať nejaké súdne spory, ktoré sa proste vlečú, ktoré sú dlhodobé už. A môže predstavovať takisto aj nejaké problematické zmluvy, táto karta. A takisto môže predstavovať aj vzťahové problémy, hej. Lebo sme si povedali, súčasťou karty spravodlivosti je znamenie váh a pre váhy je najdôležitejšia rodina a v rámci toho vzťahy a komunikácia s rodinou. Čo sa týka astrologického hľadiska, tak z astrologie nikoho samozrejme neprekvapí, že je to znamenie váh, hej. To sme si už povedali. Toto znamenie je veľmi viazané na svoj protiklad, hej. Čiže na svojho partnera napríklad. A na spoločnosť ako takú. A pre váhy je dôležitá v prvom rade harmónia. To je dôležité pre váhy. Niekedy aj harmónia za cenu popretia samého seba. Hej. Váhy v podstate sú ľudia, je to znamenie, ktoré chce byť v podstate s každým za dobré. Hej. Nechce konflikty, v pozitívnej stránke nechce konflikty. Hej. Niekedy sa môže zdať, že váhy nemajú svoj vlastný názor. Že proste stále sa prikladajú na jednu stranu alebo na druhú názor. Ale na stranu druhej strany. Ale nie je to tak. Je to omyl. Váhy sa v podstate, alebo ľudia znamení váh, sa v podstate len boja sa konfliktov. Nechcú konflikty. Pokiaľ sú samozrejme v pozitívnej polarite. Hej. Keď sa bavíme o negatívnej polarite, samozrejme sú to hašteriví ľudia, konfliktní ľudia. Ale keď sa bavíme tak, akože majú polaritu nastavenú tak, ako majú mať. Hej.
Takže a vlastne nie sú potom objektívni títo ľudia a stále hľadajú nejaké nové informácie, hej, element vzduchu samozrejme, a stále zvažujú nové a nové možnosti nejakého riešenia, hej. Preto sú váhy často terčom nejakých posmeškov, že sú proste nerozhodné, hej, že sú váhavé v podstate, hej, váhy sú váhavé. Z numerologického hľadiska, tak osmička, karta spravodlivosti, potrebuje nájsť nejakú, v podstate nejakú by som povedala, že rovnováhu v niečom, hej. To je nejaký hlavný zmysel a jej cieľ. Chce dosiahnuť nejakého objektívneho stanoviska a zachovať si v podstate nejakú neutralitu, hej, v nejakej situácii. Takisto osmička je symbolom ležatej osmičky, symbolom je nekonečno teda, hej. A podobne nekonečný môže byť aj proces nejakej hľadania, nejakej rovnováhy a hľadania nejakej spravodlivosti, hej. Proces ležatej osmičky. Ľudia so životným číslom 8 tiež hľadajú nejakú rovnováhu, nejakú spravodlivosť, nejakú harmóniu v podstate. A bývajú to veľmi húževnatí ľudia so silnou vôľou, a ktorí sa v podstate nikdy nejdú dopredu na úkor niekoho iného, hej? Lebo pre nich sú dôležité vzťahy. Čo sa týka vývojových súvislostí, tak v podstate v štyrke sa niečo nové postavili, vybudovali. V peťke sme to opustili a tým sa v podstate oslobodili. To sme mali kartu veľkňaza alebo viery. V šeske to bola karta zamilovaní alebo milenci. V šeske sme prešli nejakou konfrontáciou. V sedmičke sme sa rozhodli pre nejakú zmenu, to bol ten voz. A v osmičke, osmička v podstate je tu preto, aby sme sa vyrovnali s tým, čo zmena nám priniesla. A aby sme sa vyrovnali so všetkými a hlavne teda s novými okolnostiami nášho života. Takže to bola kartička spravodlivosť ako číslo 8, ale hovorím, v niektorých sadách je to vymenené. Niekde je osmička spravodlivosť, niekde je osmička sila. Takže ďalšou kartičkou tarotovej sady Veľkej arkány je kartička teda pustovníka. Je to číslo 9. Súčasťou tejto kartičky je znamenie panny. Na väčšine tarotových sád je táto karta vyobrazená, alebo na tejto karte je teda vyobrazený starší muž, väčšinou teda mních, alebo tak oblečený v takom habite, ktorý v podstate je otočený smerom do minulosti a má v ruke lampáž. A svieti si na niečo, čo v podstate niečo, čo už bolo, hej? Niečo, čo prežilo v minulosti. A na Crowley osade je, myslím, že aj dole nakreslený taký pes, ktorý proste ide s ním, hej, ho sprevádza v podstate. Myslím. Takže to je kartička 9, pustovník. Čo sa týka pozitívnej stránky pustovníka, trošku vám poviem, čo sa týka panny. Panna je hlavne teda prioritou panny ako znamenia, ktorá je súčasťou karty 9, teda pustovníka, je puntičkárstvo a je panna patrí znameniu, samozrejme zemskému znameniu a panna je hlavne teda o putičkárstve a hlavne o sústredenie sa na nejakých detailoch, hej? O riešení nejakých detailov. No, v pozitívnej stránke pustovník je väčšinou zobrazený, hovorím, ako starý muž, ktorý si nesie to svetielko alebo tú lucernu, hej? A svieti si na cestu sebe, ale aj iným, hej, pustovník. Lebo keď si vezmeme, že je vyobrazený ako mních, tak mních je väčšinou nejaký chudobný pocestný, ktorý kde príde, tak tam proste prináša pokoj, lásku, hej. A je presvedčený, ale teda ako presvedčený o tom, že musí niekomu pomôcť, ale on si v podstate svieti si na svoju cestu do svojho vlastného vnútra, hej. Čiže prežíva nejaké niečo vo svojom vnútri. A kde hľadá v podstate hľadá nejakú múdrosť a odpovede na zmysel života. O tom je karta pustovníka, hej. A
Táto karta, alebo tento človek, je v podstate stelesnením nejakej trpezlivosti. Lebo element zeme vieme, že je trpezlivý, že si ide hružovnate za svojim cieľom, aj keď pomaličky, hej. Element zeme nerobí všetko hr. Element zeme proste si to naplánuje a ide si za svojim cieľom, hej. Preto hovorím, že treba ovládať aj tie elementy, aj trošku tých znamení. Nehovorím, že máte vedieť všetko z astronomie alebo astrologie, proste to vôbec nie, ale treba vedieť základ všetkého, hej. A je teda stelesnením trpezlivosti, pracovitosti, v podstate skromnosti, pokory, múdrosti, hej. Keď si predstavíte takého mnícha. A vlastne je na svojej nejakej životnej púti, by som povedala. Pustovník je možno na svojej púti, alebo na svojej ceste osamotený, ale nepredstavuje situáciu, keď sa musí nutne cítiť sám. Predstavuje skôr situáciu, keď sme nejaký pohrúžení do svojho vnútra, vo svojom vnútri hľadáme tie odpovede na niečo, ale necítime sa sami. Nie. V podstate je to samota, ktorá nám vyhovuje, v ktorej sme spokojní teda, hej. A v podstate pustovník pozná nejaké to svoje, by som povedala, že to svoje bohatstvo svojho vnútra. A toto bohatstvo sa mu môže zdať na všetky poklady ako hodnotnejšie než všetky poklady sveta. Hej, v podstate on si svieti tým svojim, to svojou lucernou na svoje vnútro. Je si istý sám sebou. Pustovníkovi alebo situácia, ktorá predstavuje pustovníka, môže predstavovať situáciu, keď chceme byť sami. Keď v podstate nám nevyhovuje spoločnosť ľudí okolo nás, hej. A dokonca nám môže vadiť, hej, alebo môžeme sa nudiť v spoločnosti nejakých ľudí, hej. Pustovník je v podstate človek alebo situácia, je človek v podstate, ktorý sa za vždy a za každých okolností je si istý sám sebou, pretože sa riadi svojou vnútornou múdrosťou. Hej, to hovorím, to si svieti do svojho vlastného vnútra. A samozrejme, práva múdrosť, hej, si potom vyžaduje v podstate prijať aj svoje tienisté stránky. Lebo vieme, že každý človek, neexistuje človek dobrý, človek zlý. Neexistuje človek, ktorý je proste len úžasný a má len to svoje svetlo vo svojom vnútri. Každý má tie svoje, by som povedala, tiene. Hej, to sú tie naše nejaké tie negatívne vlastnosti alebo niečo, čo proste sa snažíme potláčať, hej, čo nás prevádza. V podstate ide s nami, ale už je samozrejme na našej povahe, na našom charaktere, čomu dovolíme sa navonok preukázať, hej, či tomu tej zlej stránke z nás, alebo tej dobrej stránke z nás. Čo sa týka príkladu, pri výklade napríklad, hej, môže táto karta predstavovať situáciu, keď proste musíme prijať nejaké zodpovednosť za svoj život. Môže predstavovať to, poukazovať na to, že nemáme hľadať nejaké výhovorky, hej, a dokončiť, čo v podstate máme dokončiť, čo dokončiť máme, hej. Že proste neodkladať niečo, ukončiť. Neodkladať niečo, čo je nefunkčné. Neodkladať niečo, čo treba ukončiť, hej. Možno prišiel čas, aby sme sa niečo nové v našom živote naučili. A možno k tomu, aby sme sa teda niečo naučili, potrebujeme čas a kľud. Hej, potrebujeme sa trošku akoby izolovať od okolia, ponoriť sa do svojho vnútra a nájsť odpovede na nejaké životné križovatky alebo životné cesty, čo, kam chcem ísť ďalej. Hej. A tie odpovede v prvom rade treba hľadať vo svojom vnútri. Možno predstavuje situáciu, že sa máme naučiť niečo o sebe, hej. Nemusí to byť, že nutne sa niečo učiť, hej. Ja neviem, vo význame fakt sa niečo učiť, lebo táto karta môže predstavovať aj štúdium, podľa toho, aké sú karty dookola. Ale že sa máme naučiť niečo nové o sebe, hej, alebo niečo nové v živote, čo sme ešte predtým nezažili. Môže poukazovať na to, že prichádza nejaká etapa dokončovania niečoho, hej. Etapa proste, keď treba niečo ukončiť a na nič netreba zabudnúť. Hej, vieme, že to je súčasťou tejto karty je znamenie panny, ktoré je teda znamenie, ktoré sa susedí na detaily. Hej. Čiže keď chceme niečo ukončiť,
tak musíme dokončiť všetko, všetko. Až potom sa môžeme posunúť niekde ďalej. Uvidíme to pri ďalšej karte. Karta s číslom 10 je karta kolesa osudu. Hej? Čiže niečo ukončiť, aby sa zase niečo nové mohlo roztočiť. V tejto karte nie je príliš veľa pohybu. V desiatke už je strašne veľa pohybu. Hej? To si treba uvedomiť proste. No treba si uvedomiť pri tejto karte, to som už povedala, bez úplného dokončenia všetkého nemôžeme ísť ďalej, hej? Takisto môže poukazovať na niečo, čo sme v našom živote ešte neukončili a treba to ukončiť, hej? V negatívnej stránke môže byť súčasťou tejto karty pocit, že život nemá zmysel napríklad, hej? Môže predstavovať nejakú, táto karta nejakú izoláciu od okolia, od partnera, od proste, alebo opustenosť ako takú. Môže takisto predstavovať nejaký aj útek od priateľov, od známych, alebo od nejakej spoločnosti všeobecne, hej? Izoláciu, osamotenie. Takisto môže predstavovať nejakú, by som povedala, že neochotu prijať zodpovednosť za svoje činy, za niečo, čo sme spravili v minulosti, za nejaké naše rozhodnutia. Proste nie sme pripravení prijať zodpovednosť, neuvedomujeme si to, hej? Alebo môže predstavovať to, že sme dali na rady druhých a potom, alebo teraz im to proste vyčítame, hej, že proste my sme neurobili nejaké rozhodnutie, ale nechali sme sa ovplyvniť niekým iným a teraz proste im to vyčítame, hej, tomu nášmu okoliu. Takisto môže predstavovať táto karta nejakú drvivú seba kritiku, hej, že sme veľmi kritickí samému sebe. Napríklad, hej. Takisto môže predstavovať, že vidíme na sebe alebo na našom okolí len všetko negatívne, hej. Že sme veľmi proste negatívni ľudia. Lebo táto karta je väčšinou teda v každej tarotovej sade, však aj v tejto sade je v podstate taká pochmúrnejšia, je taká tmavšia, hej. Čiže môže predstavovať aj tú našu opustenosť a tú našu negatívnu stránku, hej. Takisto môže predstavovať situáciu, keď my obetujeme nejaké svoje názory, nejaké svoje túžby, preto, aby bol niekto iný, spokojný. Nerobíme niečo v súlade s našim vnútrom, ale v súlade s tým, aby bol niekto iný spokojný. Hej? A takisto môže predstavovať to vlastne, že vzťahy máme ako potvrdenie nejakej vlastnej hodnoty. Z astrologického hľadiska karta pustovníka, už sme si povedali, že je priradené znamenie Panny, ktoré je samozrejme zdôrazňuje teda atribúty nejakého dokončovania niečoho. Samozrejme to Panna ako element Zeme je o pracovitosti, o húževnatosti, o dôkladnosti, o triezvosti. Takisto Panna, pozor, je veľmi, veľmi u Panny dôležité, je aj o skromnosti. Lebo Panna, Panne postačí jej málo, hej? Viac toho, ale z každého, ale proste Panna tým, že ona sa sústredí na detaily alebo na niečo menšie, tak nestačí aj niečoho menej, ale z viacerých zdrojov v podstate, hej? Samozrejme je to aj kritičnosť, hej, u Panny. Panna často pokorne slúži ostatným ľuďom, a nehľadí na svoj prospech takisto, ako je to v karte pustovníka. Hej? Panna obvykle preceňuje význam detailu, preto hovorím, sú to puntičkári. A je preto Panna ako znamenie, alebo ľudia v znamení Panny málokedy s niečím spokojní. Hej? Oni fakt sa sústredia na tie detaily, to je priorita teda Panny. Hej? A to nie je o tom, že nespokojná, ja neviem, so vzťahom alebo v práci, ale nespokojná aj sama so sebou. Panna môže mať nedostatok sebavedomia, a z toho môže potom prameniť aj nejaké problémy v medziľudských vzťahoch, hej? Lebo keď raz niekto nie je spokojný sám so sebou, tak nie je spokojný väčšinou so svojím okolím, teda, hej? A takisto Panna môže byť za svoju ochotu pomôcť, alebo proste pomôcť niekomu inému, môže byť zneužívaná, hej? A väčšinou u Panny je to teda pomoc praktická nejaká, teda, hej? Čo sa týka numerologických súvislostí, tak deviatka je často završenie niečoho. Hej. Vieme, že desiatkou sa končí nejaký cyklus. Hej. Čiže deviatka je v podstate završenie, zakončenie niečoho. Hej. Hľadanie zmyslu a poučenia z celého vývoja. Hej.
Ľudia s týmto životným číslom, teda číslom 9, bývajú obdarení veľkou intuíciou a bývajú k sebe a bývajú k sebe a k sebe vlastne sú veľmi ochotní pracovať, hej, a pomôcť aj iným, nielen sebe, ale pomôcť aj iným teda, hej. Väčšinou sa zaujímajú otázkami o zmysle vlastnej existencie, hej. To je súčasťou preto aj tejto karty deviatky. Preto hovorím, že keď chcete poriadne poznať význam každej karty, v každej karte musíte vedieť základ numerológie, základ astrológie, základ nejakého toho znamenia, plus treba si dať dokopy to, tie farby a tu vám vyjde celkový obraz tej karty, hej. A títo ľudia s číslom 9 sú veľmi intuitívni a veľmi často ich ľudia vyhľadávajú vlastne pre ich vnútornú múdrosť a žiadajú od nich rády. Hej? Títo ľudia môžu cítiť svoju nejakú inakosť, by som povedala, a veľmi ťažko hľadajú nejaký adekvátny a nejaký rovnocenný vzťah. Tým, že sú si istí sami sebou, ťažko sa im proste hľada nejaký partnerský vzťah. Čo sa týka vývojových súvislostí, tak vlastne vývojové súvislosti v štvorke sme niečo postavili, dali sme tomu nejaký pevný základ, hej, vybudovali sme niečo. Mali sme to pevne vo svojich rukách, držali sme to v podstate pod kontrolou. Bolo to stabilizované, bolo to pevné, bolo to proste, a vybudovali sme si to, pozor, ale vlastnými rukami, vlastnou silou. V peťke sme to opustili, tie nejaké štruktúry, tie nejaké okovy, lebo vieme, že to, čo nás v podstate drží aj okovy, tak to nás v podstate zväzuje, hej, čiže v peťke sme sa od toho opustili, od tých okov. V šestke sme prešli, to bola karta zamilovaní alebo milenci, nejakou konfrontáciou medzi realitou, medzi minulosťou a prítomnosťou, konfrontáciou vo vzťahov, rozhodovali sme sa v niečom, hej, to sme si povedali, že šestka je o konfrontácii a o rozhodovaní. V sedmičke sme sa rozhodovali pre zmenu už. A v osmičke sme sa vyrovnali s dôsledkami, to bola tá karta spravodlivosti. A v deviatke v podstate žneme to, čo sme zasiali. Hej? V tomto prípade úsilie a skúsenosti. Hej? Lebo sme si povedali, že pustovník sa pozerá do svojho vnútra. Pustovník je o tom, že je to človek, ktorý, alebo je to situácia, keď niečo z minulosti ukončujeme. Môže to je samozrejme aj o vzťahy, ale väčšinou teda tým, že je to panna, môže ísť skôr o nejaké pracovné záležitosti alebo takéto veci. Tak to by bolo z karty pustovníka a čísla 9. Takže ešte raz zdôrazňujem, treba fakt pri tarotových kartách, pokiaľ ich vykladáte, to, čo ja tu vravím, to sú fakt len také mantinely, také nejaké, by som povedala, čoho sa držíte, hej. Keď si vyložíte nejaký tarotový vzorec, lebo potom na konci si tu vlastne povieme aj nejaké výkladové vzorce, hej. Tak treba sa v prvom rade pozrieť na tie karty a to je jedno. Z začiatku vám to bude trvať možno aj 2 minúty, kým budete na nich pozerať, hej, že vlastne a nebudete vedieť, že čo vlastne tie karty rozprávajú. Treba sa na nich tie karty pozrieť a tie karty proste musia z jedného bodu vychádzajú a k čomu spejú, hej. A toto medzi týmto sú tie situácie, hej, proste málo kedy máte na výklade len jednu kartu. Takisto veľmi často ľudia chcú od kariet odpovede áno a nie, veľmi ťažko. Veľmi ťažko karty, dobre bože, to by tak, že určite si, ktoré sú karty negatívne, ktoré sú karty pozitívne. Ale samozrejme, to si poviem potom aj na budúce, medzi všetkými tarotovými kartami sú karty negatívne, karty pozitívne, aj karty neutrálne. Pri otázke áno, nie, sa nevykladajú, sa vyberú teda karty len veľkej arkány. Pokiaľ to chcete takto použiť, to sme si môžeme pri výkladových vzorcoch potom rozobrať postupne. Keď chcete otázku áno, nie, vyberá sa len jedna karta a používa sa len veľká arkána a potom si povieme, ktoré sú karty pozitívne, ktoré sú karty negatívne a ktoré sú karty neutrálne. Samozrejme, pozitívna karta znamená áno, negatívna nie. A karta neutrálna. V takomto prípade potom znamená situáciu, keď nemáme vedieť odpoveď, alebo nie je to ešte
nie je to ešte rozhodnuté, alebo všetko je to ešte o vývoji, alebo nemáme my vedieť tú odpoveď, nezvládneme ju proste. Takže, to by bolo asi tak všetko z dnešnej časti. Pokiaľ máte na mňa nejaké otázky, čo sa týka, ja neviem, chcete nachádzate sa na nejakej životnej križovatke, alebo stojíte a neviete sa pohnúť ďalej, neviete, či je pre vás vhodný tento partner alebo tento partner, chystáte sa urobiť zmenu zamestnania a neviete, či je to pre vás do budúcnosti nejak perspektívne, alebo, ja neviem, rozhodujete sa, či ísť na dovolenku vtedy, alebo máte nejaké zdravotné problémy, alebo, ja neviem, to je jedno, aké témy sa, akúkoľvek tému sa môžete ma kľudne spýtať, či sú to medziľudské vzťahy, či to sú pracovné záležitosti, či to sú problémy v rodine, či sú to, ja neviem, nejaké kompromisy, ktoré neviete, či máte uzavrieť alebo neuzavrieť, čo je pre vás dôležité, alebo len neviete, prečo sa vám určité veci v živote dejú, že prečo to je tak, čo robíte zle, hej, lebo kartikárica vieme opýtať aj na otázku, čo spraviť, aby to bolo tak, ako to my chceme, aby sa to ukončilo alebo vyriešilo, hej. Tak to sú vlastne otázky, ktoré kľudne mi môžete klásť a ja vám na nich milé rada odpoviem. Čo týka, kľudne vám môžete kontaktovať na mailovú adresu, ktorú vidíte na lište obrazovky a ja vám čo najkračom čase teda pokúsim sa s vami nájsť odpovede na vaše otázky, ktoré sú pre vás teda veľmi dôležité. Tak to by bolo z dnešnej časti všetko. Na budúce budeme pokračovať od čísla 10, čiže kolesom šťastia a posunieme sa smerom vyššie. Takže vám prajem pekný zvyšok dňa, lúčim sa s vami a teším sa opäť na stretnutie na budúce. Majte pekný deň.